Halo, halo, halo. Takže niekedy sa mi ľudia prihlásia na tarotový, astrologický, numerologický rozbor a vlastne potom zistíme iba takú jednu maličkosť. Je to maličkosť, ktorá sa niekedy častokrát opakuje a to je vlastne to, že ten človek aj vie, čo by mal robiť. Nakoniec to všetko podložím aj astrológiou, numerológiou, čínskou astrológiou a rôznymi inými náukami. Takže vidím tam napríklad Venušu, ktorá je vo vodnárovi v astrologickej mape, takže bude to niekto, kto nebude mať rád tradičné vzťahy a bude potrebovať veľkú slobodu vo vzťahoch. Nie je to o tom, že by ten človek nebol schopný mať vzťah, ale je to skôr o tom, že to je človek, ktorý potrebuje veľa slobody v tom vzťahu a nebude rada zviazaný v nejakých tradičných veciach. Ak toto o sebe viete, tak sa nepasujte do nejakých šuflíkov, nepasujte sa do stereotypov, nepasujte sa ani do tradícií, ktoré vlastne robiť nechcete a robia vám veľmi zle a možno sú tam aj nejaké výčitky od príbuzných. Proste tí ľudia, čo majú vodnárskú Venušu alebo aj mesiac vodnársky, tak sú to ľudia, ktorí práve majú porušovať tie stereotypy a majú v tej hmote vlastne robiť revolúciu. Čo sa ale stane s takým človekom, ktorý si to prizná, ale povie si, že to nemôže robiť, pretože situácia je taká, že nikto doma preto nemá pochopenie. No, to sú presne potom tie buď hnevy, ktoré sa vlastne pretavujú do rôznych skratov, alebo sú to nekonečné frustrácie, smútky, tí ľudia nevedia z toho výjsť. Oni presne vedia, že to pre nich nie je dobré. Ja im to aj poviem, že ale ty si sedmička, dajme tomu, áno, kód sedmičkový alebo päťkový ľudia majú radi strašne zmeny, cestovanie. Ako sa chceš napchať s takýmto kódom do niečoho tradičného, stereotypného, keď ty máš tvoriť nejakú revolúciu, máš ukazovať ľuďom, že všetko je možné a že vlastne keď ideš podľa seba, tak nič nemôžeš stratiť a ty sa pasuješ stále do tých šuflíčkov, áno. Ja si dovolím tvrdiť, že práve toto spúšťa aj tie panické ataky a takisto sa zistilo, vlastne Rudriger Dalker to už publikoval, aj mnohí iní autori, takíto, čo skúmajú vlastne tú psychosomatiku, že vlastne to sú presne tie rakoviny, pretože sa niečo maskuje a vy sa prezentujete nejakou maskou, ale vo vnútri ste niekto iný. Niektorí ľudia to berú ako súčasť tejto hry, áno, a povedia vám, no ale to nemôžeš všetko hovoriť, to ale nemôžeš, aby aby sme sa neprezradili, aby sme, ja neviem, pôsobili možno, že sme silní, áno, nechceme ukazovať svoju zraniteľnosť. No ale potom vlastne jednak priťahuješ nesprávnych ľudí k sebe, pretože ty to maskuješ, áno. A niektorí ľudia naozaj majú strašne veľa tých masiek naskladaných. My všetci vlastne hráme nejaké role a máme masky. Ale sú ľudia, ktorí vám aj povedia, že malo by to byť inak, ako to oni žijú, ale oni si to nemôžu dovoliť. Áno? A tak roky žijú s týmto pocitom a žijú, ja neviem, v manipulatívnom vzťahu, v toxickom vzťahu. No a potom to už telo nedáva a vlastne prichádzajú do hry aj možno tieto úzkosti a panické ataky. Nakoniec tá panika podľa mňa je častokrát naviazaná aj na lipnutie. Ľudia, ktorí popisujú tieto úzkosti,
sú väčšinou na niečo naviazaní. Buď sú to ľudia, ktorí sú totálne prepracovaní a nechcú stratiť prácu a status a sú na nejakej vrcholnej pozícii a prosto nechcú to strátiť, ale už vedia, že takto sa nedá pokračovať. Buď sú to ľudia, nejaké celebrity zo showbiznisu, ktorí sami na seba urobia nejaký tlak, myslia si, že nemôžu zrušiť, ja neviem, nejaký koncert alebo nejaké predstavenie, či už sú to baletky, herečky alebo neviem čo, tak je tam strašný tlak. Áno, nemôžeš. Je to lipnutie, vlastne ty sa držíš tej práce alebo držíš sa vzťahu. Častokrát to môžu byť aj matky, ktoré sa boja stratiť deti. Oni už vedia, že ten vzťah s tým partnerom nie je dobrý, alebo sú to naopak muži, ktorí prosto nechcú stratiť tie deti a vedia, že ten vzťah s manželkou nie je dobrý, ale povedia vám, ja to nemôžem urobiť, lebo sú tu deti. No ale tie deti, keď sa spýtate, tie deti sú už veľké väčšinou, áno. Niekto má malé deti, niekto má veľké deti. Ale nakoniec je to výhovorka. Pretože prosto každý vie presne, čo by mal urobiť, kde sa mu to zapína. Niektorí ľudia chcú to zachraňovať. Čo sa takýto človek bojí urobiť? Bojí sa to pustiť, aby niečo nestratil. Ale jak to drží, tak vlastne drží tú rodinu v zlej atmosfére. Tie deti, keby ste sa ich spýtali niekedy, tak vám povedia, že mama a otec sa hádajú doma a je to peklo. A možno by boli aj radi, aby rodičia išli od seba, áno. Takže nakoniec tie deti to vidia úplne ešte inak. Takže rodičia sa to snažia držať, nevedia si to predstaviť, ale tie zmeny môžu byť veľmi jednoduché. Častokrát si ľudia predstavujú horšie scenáre, ako im život vlastne aj dáva. Takže áno, môžem to povedať z vlastnej skúsenosti, keď som riešila zuby, tak som si predstavovala oveľa horšie scenáre, ktoré nikdy na tom zubárskom kresle nenastali. Bolo to preto, že som mala tam zafixovanú tú traumu, kedy keď som bola malá, zavolala učiteľka, zavolala k zubárke, teda zubárka k nám prišla do triedy, to sa tak niekedy robilo. A ja som tam nechcela ísť na to zubárske kreslo, tak ma tam prinútili a ma tam proste na silu mi vrtali jeden zub a bolo to niečo tak močivé, že bolo tam veľmi veľa násilia. Okrem toho vtedy ešte nedávali ani tie anestézy, ja neviem, jak sa to volá, tá injekcia proste, čo znecitlivie to miesto, aby ste nemali bolesť, tak vtedy to ešte nebolo také celkom aktívne. To bol proste komunizmus. No a skončilo to tak, že ja som pokúsala sestričku. Tento zážitok sa mne vpísal do pamäte a keď som videla biely plášť, tak ako malé dieťa som bola schopná sa aj pocikať. Prosto veľmi dobre si to pamätám. Biely plášť u mňa znamenal smrť. Znamenalo to mučenie, tyranie, bolesť, fyzické násilie, facky, lebo tam boli aj facky, fackovanie. Tento zážitok si zoberte, že ja som 10 ročia mala v sebe a potom, keď som mala asi 30 rokov, tak už teda som vedela, že moje zuby sú v zlom stave a bolo by treba s tým niečo robiť. A tam sa začal veľký proces pre mňa, veľká transformácia. Musela som začať hlavne predstavou. Takže ľudia, ktorí sa nevedia dostať z niečoho takého toxického, či už ide o vzťah, alebo ide o takéto traumy nejaké, že niekto sa nevie dostať k zubárovi, proste mali by začať v predstave. Takže
čo sa stane, keď sa rozídem, aký bude môj život. Nemusí to byť také zlé, možno zacítim nejakú slobodu, silu, možno vôbec neprídem o tie deti. Hej, častokrát ľudia úplne majú také hrôzy z toho, hrozostrašné scenáre, už nikdy neuvidím tie deti. Ale vždycky je to lipnutie na práci, lipnutie na vzťahoch a v pozadí je veľký tlak. Ty to natlakuješ a tá tvoja duša potom, hlavne to telo ti dá znať, že už nevládzem, takže ľudia začnú mať také všelijaké výpadky, potom sa začnú báť toho a potom prichádzajú tieto úzkosti a ataky. Je to strašne na dlho. Takže v tomto videu som vám len chcela vlastne povedať, že som nekonečne šťastná, že veľa ľudí bolo aj takých u mňa, čo vlastne sa dokázali dostať z tých antidepresív a dokázali ešte nejako to vypnúť a nájsť svoj smer. Samozrejme, každý má tú svoju cestu a každý sa tu učí niečo iné. Ale v pozadí vnímam to tak, že v pozadí je častokrát práve toto držanie a ty keď neurobíš tú zmenu, tak vlastne ti ten vesmír dáva najavo, že urob to, pretože ja ti k tomu dopomôžem, áno. To je tá pevná ruka vesmírna. No a čiže toto je taká obšírna téma, naozaj obšírna téma aj na 50 minút. Nechcem, aby toto video bolo dlhé. Chcem, aby ste si uvedomili, že neexistuje niečo také ako ísť proti sebe. A preto, keď viete, že potrebujete väčší priestor, väčšiu slobodu, tak jednoducho mali by ste urobiť všetko preto, aby ste si takto ten svoj život naformátovali. Nemusí to nutne znamenať totálne odísť od všetkého a byť izolovaný. To vôbec nie. Ide len o zmenu náhľadu a proste preformátovať si ten svoj život tak, aby to bolo v súlade s vami, áno, aby ste boli v shode. Dobre, skončíme toto video a ak by ste chceli nejaký taký astrologický, numerologický tarotový rozbor, tak píšte, pretože je to dôležité vedieť svoj kód. Ja to viem nakombinovať aj s tarotom a moje výklady sú dosť hĺbkové. Proste nie je to taký ten bežný tarot, ale ja naozaj mám rada hĺbky, takže ja to potom viem rozobrať z rôznych strán a nakoniec tie karty vyzrkadlia vždycky veľa. Takže to je proste oni len potvrdia vlastne to, čo ja zistím v tých náukách. Takže tam sa potom udeje to zrkadlenie. Takže vás pozdravujem a prajem vám krásne dni. Bye bye.